Ruce, které drží cenu pro hráče utkání, patří Dávidu Krčíkovi, autorovi rozhodujícího gólu. Davide, k té penaltě, byl jste dopředu rozhodnutý, že to znovu kopnete doleva? Poslednú penaltu som kopol doprava, takže som si v hlave hovoril, že tá prvá, ktorú som premenil, som dával doľava, takže som si povedal znova, že kopnem to doľava. Domino to skoro chytil, som si myslel, že som mu nedal, ale chvála Bohu, to tam zapadlo. Rozhodla razance, se kterou jste míč poslal do brány? Myslím si, že áno, razancia a směr. Baník, respektive tady na stadionu, se ozýval ohromný pískot předtím, než jste šel kopat penaltu. Vnímá tohleto vůbec hráč a nakolik třeba? Myslím si, že určite to vníma hráč. Možno, že je to s ním troška zatrasie, ale ja som taký kľudiac, takže na mňa to nejako nedohlálo a som rád, že som ho premenil. Nakolik třeba jste vnímal to, že kopete proti baníkovskému kotli? Úprimne vám poviem, že vôbec som to nevnímal. Bolo mi to úplne jedno, či by tam bol náš kotol alebo baníkovský kotol. Ja sa sústredím sám na seba, aby som to dobre kopol správnou razanciou a správnym smerom, ako som to kopol, takže asi tak. Cení se ten gól víc, že je jednak vítězný a za druhé v derby? Tak áno, Baníku som nikdy nedal gól, takže som rád, že konečne aj do ich siete to tam padlo a samozrejme, že troška to viacej poteší, že to je derby aj ten víťazný gól, ale myslím si, že aj keby to bol, neviem, tretí gól alebo štvrtý gól, tak každý môj gól ma poteší. Kam půjde cena pro hráče utkání? Dám si ho niekde na políčku. Díky moc a gratuluju. Ďakujem veľmi pekne.